Takže vstupujeme do prvého apartmánu, síce označený 2, ale pre mňa je to prvý. Vstupná hala, respektíve chodba, kde sa dajú zavesiť veci, obuť lyžiarky v kresle, ďalšie viešiaky na zavesenie. Vôjdeme do obývačky s kuchynským kútom. Je tu rúra, kávovar na zrnkovú kávu a plná výbava, tak ako kuchyňa má mať, príbory a takisto ďalšia výbava na varenie, umývačka riadu. Je tu aj nejaké vínko v prípade, že hostia by mali chuť a nemajú už so sebou, a takisto posedenie. Je tu taký imidžový elektrický krb, takisto rádio s reproduktormi a káblová televízia. Ideme sa pozrieť ďalej. Tu je sušiak na lyže v tejto kúpeľni. Je to jedna z 2 kúpeľní, pračka, boiler, toaleta a umývadlo. Toto je druhá kúpeľňa, kde je sprchový kút, takisto toaleta. A ideme sa pozrieť hore. Hore sú 3 izby. 2 majú televízory, takisto s káblovou televíziou. V tejto izbe sú 2 single postele a rozťahovacia pohovka. Takisto skriňa na oblečenie. V druhej spálni je manželská posteľ, tiež skriňa na oblečenie. A v tretej spálni takisto manželská posteľ, detská postielka a skriňa na oblečenie. A takýto je výhľad z 2 izieb a z tretej izby na druhú stranu takisto do prírody.